Čaute, ja som Maggie a dnešné video bude Styling Clothes I Never Wear, alebo v preklade stylujem oblečenie, ktoré skoro vôbec nenosím. Je to celkom populárna video idea, aspoň teda na anglickej časti YouTube, takže som sa inšpirovala, lebo veľmi ma baví takýto content pozerať. Prečo to nespravím aj ja, nie? A zároveň dám aspoň tým svojim veciam, ktoré ležia niekde na spodku skrine, lebo neviem s čím ich nosiť, druhú šancu. Chápete? Ja mám proste strašne takú tendenciu v sekačoch kúpať len tie také extra kúsky. A tým, že alebo donedávna som mala málo tých takých basics, proste biele trička alebo niečo, tak sa mi to strašne ťažko kombinovalo. Ale keďže, a možno ste videli to nedávne video, tak som si kúpila nejaké biele trička a teda, takže to už by som mala lepšie nakombinovať. Väčšina z tých vecí sú ešte nejaké zo strednej a tak, že akože nosila som ich, ja neviem, len s rifľami a to bolo tak všetko, lebo som to nevedela nejak nastyliť, alebo som nemala tak ešte na vybuildovaný šatník, ako mám teraz, takže teraz sa môžem pokúsiť o niečo lepšie. A teším sa, takže poďme na to. Ako prvé, tu mám takéto artsy tričko s dlhým rukavom. Na strednej som ho zvykla nosiť ešte s bordovými skinny jeansami a čiernou mikinou. Takže by som chcela skúsiť to obliecť pre zmenu so sukňou. A teraz mám takúto karovanú v podobných farbách. Pridala som opasok, vestu, ale stále mi to bolo také, neviem, prišlo mi to také slabé pre mňa. Takže prišli na scénu moje milované sieťované silonky s mašličkami. Jedna mi odpadla, rest in peace, takže ju musím nalepiť. No a pridal som aj čelenku, topánky, kabelku. A to by bolo asi všetko. Myslím si, že celkom cute outfit, asi môj najobľúbenejší v tomto videu. Ako druhý a tretí kúsok tu mám takýto jemný cute top a toto biele bolerko. Rozhodla som sa, že ich navrstvím na tieto biele šaty. Je mi to dosť voľné, ale stále mi to príde cute. To vidíte, ako to vyzerá. Celkom akože také voľné. To bolerko vlastne to zakrie, že mi to je také až voľné. Taký príjemný, vzdušný outfit úplne na leto, proste sa ísť von, prejsť na zmrzku. Tu som pridala ten môj obľúbený motýlí náhrdelník. Šala som, že ktorá čelenka by sa hodila viac, či tá s perličkami, lebo tá celkom akože sa hodí k tomu náhrdelníku, ale neviem, prišlo mi, že tá hrubšia čelenka bola taká viac boom. No a tu skúšam, že vlastne keď si to dám zužiť, tak je to ešte krajšie, tak možno si to dám zužiť. Ďalej tu mám túto vestu, to je asi jediný kúsok, čo som fakt nemala na sebe ani raz. Chcela som ju dať k tejto bielej sukni, no s tým zeleným topom, ale niečo tam chýbalo. Potrebovala som vyvážiť tú bielu, tak som vytiahla biely rolak. No a s týmto vlastne old white lookom to tiež nie je zlé. No ale dala som tam naspäť ten zelený top a bielu čelenku a dáva mi to trošku také 70s wannabe hippie girl, neviem, no, je to zvláštne, nie je to veľmi môj go-to štýl, ale je to zaujímavé a iné, no. Vedzte mi váš názor v komentároch, čo si o tom myslíte, lebo neviem, či s tým vibím. Ako predposledný kúsok tu mám tento pastelový rolakový svetrík a dala som si k nemu tieto cute tyrkysové nohavice, ktoré som si nedávno ulovila v sekači. Tiež biely opasok a vlastne potom som sestre ukradla Hello Kitty tašku a myslím si, že celkom môže byť. Chcela som ešte pridať takú cute reťaz s pastelovými mračikmi, čo mám, ale vôbec som ju nevedela nájsť, takže možno inokedy. No a posledný kúsok sú tieto fialové šaty. Áno, veľa ľudí, keď to vidí, tak povie, že to má byť na spanie. Ale mne sa páči tento 90s, early 2000s štýl nosenia týchto satin, silk, slip-on dress, proste také ako bežné, že nosenie takýchto šiat ako bežné šaty, tričko, proste ako vrstviaci kúsok. Dala som si to vlastne rovno na ten rolak so sukňou, čo už som mal na sebe, lebo som bola lenivá, ale niečo tomu chýbalo, tak som tam dala vlastne ten opasok, aby som to rozbila a potom ešte takéto extra dlhý nahrdelník. A ono vlastne bolo by lepšie, keby tá biela sukňa bola trošku kratšia, ale nevadí, je to také divno, dobré, fairy, grunge wannabe, neviem, kam by som to zaradila.
Takéto obliekačky mi veľmi pomáhajú vytvoriť si nejaké go-to styling nápady a potom keď sa ponáhľam, tak viem, ktorý kúsok s čím môžem skombinovať. Siahnem aj po takých veciach, ktoré by ináč ležali na spodku skrine. Takže vám takýto dress-up určite odporúčam. A ak nenájdete spôsob, ako by ste tie oblečenie mohli nejak nastyliť, že tak si už musíte naozaj priznať, že toto už asi nosiť nebudem a tým pádom to môžete dať niekde na charitu alebo tak. Keď nájsť viac takýchto a iných outfitov na inšpiráciu, tak ma môžete sledovať na Instagrame alebo TikToku, kde som tiež veľmi dosť aktívna. Okrem toho tam postujem aj čo nakreslím, namaľujem a všelijaké takéto blbostky. Takže to nájdete v popise videa. Tiež rozmýšľam, že by som mohla spraviť closet tour, keďže sa budeme sťahovať, teda až keď sa presťahujeme. Takže mi dajte vedieť v komentároch, či by sa vám takéto video páčilo a tiež komentujte tento secret emoji a napíšte, ktorý outfit sa vám z týchto všetkých, čo som dneska poskladala, najviac páčil. A to je asi všetko pre dnes. Ďakujem krásne za každý like, komentár, subscribe a vidíme sa, dúfam, pri ďalšom videu. Bye!